Takže čau tě, já jsem Slejtek, tak to se volám na YouTube. Takže, jsem YouTube, začátočník. Toto je můj druhý let's play, prvý byl Call of Duty 1. To je o druhé světové vojně, najdete to v popise, link. Budem natočit let's play a videa pre Slovensko a Česko. Budem natočať aj rôzne challenge, projekty a tak. Takže začneme. Dáme si matches. End of the line. To je kvôli tomu, že som dokončil všetky misie, ktoré sú San Andreas. Už nemusím robiť žiadne misie. Viete, koľko mi to dalo na mahy? Takže začíname hrať. Takže v tomto let's play pôjde o to, že pôjdeme na vojenskú základňu. Áno. Ďalej. Ukradneme tank. Áno, tank. A potom musíme urobiť 6 hviezd, pretože keď pôjdete na základňu, sú len 5 a potom počítam 6, takže tak. A až som sa dostal na základňu, musím ho zabiť. Teraz si ho nájdem na mape. A viem, že je už tu. Chod bude niekde tu na. Nie, chod bude niekde tu na, vzadu. Jo, sme zabili. Soberiem si auto, nebudem požiadať žiadne čity, len jeden. Kvôli tomu, aby som mohol zretnúť. Ešte raz. Ešte raz. Tak. Takže, čity je iba z hákora, aby mohli auta vietať. No, aby si ty mohol s autami vietať. To je veľmi užitočný motor, ak sa chcete niekam, no, cheat, ak sa chcete niekam dostať. Ale trvalo by vám to strašne dlho, aj keby ste mali jetpack. Takže preto je lepšie použiť tento cheat ako jetpack. Alebo lietadlo. Toto je rýchlejšie ako lietadlo. Takže sme už blízko. To už cítim. Lebo vidím, že už tu je to stavisko. No sú tie výrobné výrobky. To je výrobné. Chápete? Oni majú základnú, kde sa strieľa pri výrobe. Nechápem. Takže, deaktivujeme kód. Ideme k základni. Prepáčte, ak mi to bude lagovať, alebo ak bude vôbec stereo. Takže zvuk. Mikrofón, takže to je len kvôli kvalite toho mikrofónu. Takže, yes, tank. Už má aj 5 hviezd. Sranda, preto začnú na NFB hrali. Tu nastal vojtoník. Tam stiačka. Viete, tu nastal vojtoník. A tu nám boli dva stíhačky, takže z toho hodnika. Vidíte, na celom svete je kríza ešte aj tu na. Takže zničíme tú stíhačku. Neviem, či som zničil. Tak. Bude tu hodnik zničíme. Tak si mi to podarí. Áno, podarilo sa mi to. Takže môžeme ísť. Tak ide strašne pomalo. Zničíme ešte toto.
sme zašli do ďalšieho helikoptéra, ale práve vychádza. Takže mám čo robiť. Federáli. A ja vidíš, no ešte dobro, že to nie je policajný. Viete, keď ste boli ešte taký mladý, že bola povinná vojenská dochádzka, s mal 18 rokov, tak bol jeden vtip. To je česky. Že, yes, yes, až by otestáme ste vojačke. Až a ja bol by žral a žral a vojakem sa stal. To je o tom, že aj tak, či tak by si sa stal vojakom, pretože bol tak, že musel si chodiť. Bez ľudí. Ale on je... On je celý? No, nie je celý. Takže musíme urobiť 6 piest. Skôr ťažko robiť. Ťažko. Tak, keby ste mali na Slovensku zarobiť 1 000 000 eur. Tak to ťažko povedia. A viete, ako to je s peniazami na Slovensku. Tak vidíte, už je to aj vrtulník, už sú aj tie dve stíhačky. Dve tanky. Šesť hviezd. Ja spojne boli tam. A tu než aj kde. A už tam vidíte, vedú hneď tank, tak ako mám na mne jeho paveň. Že bubac, ale tak mi buchne vo vozom. Za potom. Za potom, za potom. Poznáva susedu, keď si za potom. Za potom, spoznáva susedu. Poprvé má prekročenú rýchlosť a nemal svetla zapnuté, takže som dal pokutu. Pokuta 200 eur najväčšie. Dve muchy jednou ranou. Ne. Ne. To je čo? To čo má byť? To je ohňostroj? Poďte dole. Svine. To čo malo byť? Aspoň vy niečo ste sa zabavili. S tú mucha. Môžem tu nájsť? Otvorte mi brány! Ty je sám, otvor sa. Mamky, ono sa mi to neotvorilo. Poď mi pomôcť. Bič. Si nemal vidieť. To je World of Tanks. Štít. Ďalší štít. Do mňa sa dáme. Je najlepšie odmenie úto. A čo mám teraz robiť? Je to bolo zaujímavejšie. Je to pušná burka. Čo môže byť zaujímavejšie? Ale ten by sa mne nepáčil, ale vám áno, asi. Prvé, pôjdem cez dvere vojakov cez tým mamečke a nechám sa zabiť. My tu necháme peteky, vypadni! Yeah.
ešte on provokuje. Ja ho môžem zbiť. Hori! Som zničil tank. Som zničil tank. Mafia! Ja som prvýkrát zničil tank s tankom. Inak ho nezničite vôbec. Až tu nás tie dajme. Gift? Urobím ešte noc. Aby tam už nikto nevošiel. Ja, ty, a nás malo sem. Ty, ja a nás malo. Ne! To som dostal za to, že to mám nejakto rád. Ďakujem. Zdrhaj! Aj mu máš, že som trochu rád, ochrani ma. Super sú tu vrtovníky, tanky sú tu, vojaci, je tu armáda. Je to super. Ročne vidieť. Bude ako ti vráskam. Ne, ja musím nechať zabiť. Teraz urobím, nie, sám sa zabijem. Teraz si pozriejte. Budem letieť a neumiem. Možno. 3, 2, 1. Šťastný nový rok! A nie som mŕtvy. Až oni ma dorazia. Chlapce od policie. Takže toto je koniec našeho let's playa. Dúfam, že ste sa bavili. Dovidenia. Veľký sa to, taký by som nikdy nezišiel. To je UFO!